Dobre, idem to rýchlo poutierať. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sa spolu pozrieme na čistenie klimatizácie. Keď bude čas, tak si vymeníme aj nejaké tie filtríky. Začnem týmto vzduchovým a potom pokračujem palivovým a ďalšími vecami, ale to si spravím pravdepodobne mimo záznam. Ale čo je pre mňa veľmi dôležité, je práve čistenie klimatizácie. Máme síce október, teda teoreticky úplne mimo témy, ale naozaj klimatizácia stále funguje, teda som naozaj spokojný. S čím už nie som spokojný, tak po vypnutí je tam taký zápach špinavých novín. Teda povedal som si, že vyčistíme klimatizáciu a rovnako tak aj vymeníme peľový filter. Blbe, že to nemám vysáť, už tam bude nejaké to listie, teda veľká škoda. Každopádne viem, že týmto vlastne nevyčistím celú klimatizáciu alebo tie výduchy a smrad tam nejaký aký taký bude. Preto si chcem práve rozobrať aj tú hadičku, ktorá slúži na odkvapávanie práve tej prebytočnej vlhkosti pri zapnutej klimatizácii, takzvaného digestátu, dajme tomu. Teda skúsime si to urobiť, ono by to v každom prípade, či máte škodovku alebo Volkswagen, hociaký model, malo byť práve tam, kde mám vestu reflexnú. A otázkou je, ako veľmi zložito sa to musí demontovať, pretože pár vecí tam budete musieť dávať dole. Každopádne, my sa najprv vrhneme na tú základné čistenie, pretože väčšina ľudí to pchá do týchto jednotlivých častí, ako do tých výduchov to dáva tiež zmysel, ale najdôležitejšie je práve ten výparník, pretože na ňom sa udržiava všetok bordel a v podstate no, toto je takéto núdzové riešenie, ono by to reálne bolo treba celé rozobrať a všetky súčasti vyčistiť vapkou, pretože toho bordelu v tých jednotlivých mriežkach je naozaj celkom dosť a táto pena, no uvidíme, či bude mať dostatočnú silu. Každopádne je dôležité, aby sme aspoň niečím začali. Ja použijem túto prestížnu značku Dynamax, pretože bola tam. Teda vyskúšame ju, akože neverím práve tomuto výrobku veľmi, alebo tejto konkrétnej značke, pretože je to len rebrandingový práve obal nejakého random výrobcu, ale to asi pravdepodobne robia všetci. No a vybral som značku Mahle, neviem ako by som to mal čítať, každopádne keďže robia klimatizácia nejaké tie veci, tak porovnávame tieto hrúbky, pretože na výber boli dva. Toto by mal byť práve on, teda uvidíme, či je hrubší alebo nie a skúsime si jednotlivé veci vyriešiť. Teda ja skúsim najprv demontovať túto časť, pretože no, ja som si myslel naozaj, že to pôjde nejako ťažko, že spravím si to mimo záznam a potom budem nejako frajerovať, ako to šlo jednoducho. Ale opak je pravdou, išlo to naozaj extrémne jednoducho, pretože sú tu len 1, 2, 3 tieto klipy. A dúfam, že som naozaj nič neotrhol a tento suchý zips, s ktorým som mal aké také žiadne problémy, teda veľmi ľahko sa to odchlipuje a naozaj nie je to nič zložité, teda nerozumiem, prečo to ľudia nedemontujú a nečistia. No a poďme sa pozrieť, ako to tu je. Vidíme tu nejaké to zemneníčko a nejaký náznak nejakej hadičky, ktorá je pre nás celkom dôležitá. A vidíme tu aj, no dobre, zaostri sa. Vidíme tu aj práve našu hadičku a nejaký náznak, maličký náznak hlukovej izolácii. Keď to mám porovnávať s Volkswagenom, tak sa pozrieme na tieto miesta. Ako vidíme, absolútne žiadna výplň práve nie je tu. Ak ste videli niekedy Volkswagen Golf alebo Passat, viete, že toto majú kompletne zakrytované a je tam ešte viacej tejto peny pod tým kobercom a ďalších vecí, rovnako tak aj guma, aby to lepšie tesnilo, čo je naozaj ako ukážka toho, že aby bol Volkswagenu niečo lepší, tak tú penu dávajú úplne všade. Rovnako tak tie výplne je trocha viacej aj v týchto miestach, teda je to celkom vtipné. Teda 10% nášho úspechu máme.
toto dáme na nejaké bezpečné miesto. Na vodičové sedadlo. A môžeme sa pozrieť na náš krásny filter. Oficiálne by ste tu ešte mali mať tú dečku, ale do dnešného dňa som ešte nebol v Škodovke, proste nemám stade cestu. No a tu máme už nejaké to miesto. Tú penu budeme práve striekať do týchto tam miest a budeme sa ju snažiť rozprestrieť čo najlepšie. Mohli ste to vidieť vo videu, kde som práve o tom hovoril, ako kontrolovať vlastne ten výparník. Teda veľký problém s tým nebude. Teda najprv práve nastrikame nejaké to množstvo sem, potom do vývodov a úplne na konci si práve do tejto hadičky nakúkneme a skúsime ju ešte viacej vyčistiť. Teda pravdepodobne je to jeden z tých najjednoduchších úkonov, ktorý sa celkom zanedbáva. No a ideme na to, nie je to naozaj nič zložité. Teda vyberieme si ju, tú hadičku úplne na konci a krásne ho očistíme. Teda poďme sa pozrieť na ten prípravok. Prípravok hovoria, že treba poriadne premiešať. Mimochodom kupoval som ho opäť z Gafy. Asi celkom slušnú cenu, mal nejakých pár eur, že nebolo to nič strašné, ale čo strašné je, tak je, že minimálne 30 minút nemáme zapínať žiadne prístroje, pretože tá pena musí troška popracovať na tom, ale v podstate je to jedno, pretože tam nie sú žiadne snímače, ale čo je horšie, keď to budeme striekať do jednotlivých tých častí, pretože máme tam, keďže máme klimatrónik, teda automatickú klimatizáciu, máme tam snímače teploty a teda môže to urobiť práve v tomto prípade nejaký ten problém, čo je jasné. Teda ja to idem troška rozklepať, rozrkať a ideme to strikať práve do týchto miest. No ten postup dáva aj celkom zmysel, pretože prípadne, ak budeme strikať tú penu dozadu, tak by nám teoreticky ten všetok bordel mal práve byť vyplavovaný dopredu a potom to má krásne stieť spod tej hadičky, ktorú máme vo vnútri. Prípadne, ak ľudia naozaj tú hadičkou idú úplne dovnútra a následne to čistia, akože dáva to zmysel akurát vtedy, aby sme prepláchli vlastne ten systém, teda vo vnútri. A v podstate dáva to zmysel, na druhej strane asi väčší užitok práve toho zápachu je práve tam, pretože ten všetok bordel, nejaká tá prebytočná vlhkosť zo všetkých častí nám práve končí len tam pred výparníkom alebo pred výmeníkom tepla a myslím, že aj táto varianta dáva zmysel. Takže nasadzujem tú hadičku a snažím sa to zasunúť čo najviac dovnútra a čo najviac hore. A ideme na to. No, je to ako pena na holenie. Je to ako pena na holenie, fakt. Dobre, idem to rýchlo poutierať. Dobre, návod hovorí, že mám použiť úplne celé balenie na to miesto, ale ja ho použijem troška aj sem. Takže všetky prístroje mám vypnuté a skúsime to tam
jemne zastrčiť na doraz, ako to len ide. A pomaličky vysúvať. Hohoho. Dobre. Skúsime vedľa. Prípadne, ak máte pogumované plasty, tak pozor na to. Mohlo by to byť reaktívnejšie. Tá pena je fakt hustá. A má to naozaj taký zápach peny na holenie. Teda, či to nie je pena na holenie. Dobre, idem spraviť ešte tú druhú stranu. A hlavne sa ideme pozrieť dozadu, pretože tam máme tých výduchov tiež troška dosť. Teda necháme to pracovať, ja si idem zatiaľ vymeniť ďalšie filtre. 5 minutes later. Aspoň môžeme porovnať MAN, starý MAN versus MAHLE. Vyzerá to tak, že asi má viac záhybov práve ten MAN. Teda vyššia filtrácia a tak. No, je tam viacej tých vrúbiek. Teda asi by som MAN skôr doporučoval, konkrétne tento. Kde to má napis dáky? Teda vyššia filtrácia a ešte aj táto, neviem čo, nejaká dečka na to. Yes, 300 kW naviac. Že mám taký dojem, že tie hadičky sú tam navulkanizované nejako a nejako to nejde demontovať, nejdem sa s tým veľmi hrať, pretože vo vnútri, ak by sa mi to rozdravilo, nebolo by to naozaj veľmi dobre. Teda vidíme tu, že som to odrapil z tej druhej strany. Vo vnútri veľa toho bordelu nie je, ale má takú zaujímavú farbu ten bordel vo vnútri. Teda čo spravíme? Dáme tam zbytok tej peny. Necháme to vypeniť na nejakú handričku a budeme sa tváriť, že je všetko v poriadku. Rovnako tak vyčistíme aj vonku túto časť. Vidíme tam už vlastne ten krycí plech, ktorý je pod stredovým tunelom. Teda všetko vyčistíme a dáme to opäť dokopy a skúsime, či ten zápach novín nebude tam. Teda idem tú hadičku pomaličky strkať dovnútra a budeme ju vyťahovať. Aha, tú hadičku som zabudol, do ktorej tu budeme zbierať. Fajn. Počkáme, nech tá pena poreaguje. Prebytok tohto prípravku nastrikám opäť tam na ten výparník. Thank you.
A už len čakáme, čo z toho vyteče. Takže filtre máme vymenené, predtým tam bol Filtron. Teda ako ľudia hovoria, že to niekto vie, čo značka, ale vydržal. No a poďme sa podieť na ten bordel. Nechal som to 40 minút a ten bordel tu v podstate nie je, je tam nejaká príjemná vôňa. Poriadne si vyutieram aj to vnútro. No, vo vnútri je toho bordelu podstatne viac. Tam stále nejaký povlak. A už to len nejako elegantne. Dať na miesto. Do týchto útrop ako nasunúť. Aha, ten koberec nie je delený v strede. Je tam. Je tam poriadne zatlačený. Teda tu tiesnenie pekne vyšlo na druhú stranu. Takže túto časť máme. Keď tam máme aj to miesto, tak tam dáme aj filter. Niekde do tých útrop. No a moment pravdy s týmto veľkým krytom. Je to len plast, ktorý sa tam troška nabúcha. Takže je to tam. Myslím, že môže byť. Dúfam, že to nebude buchotať nejako. Fajn. No ja si skúsim zapnúť potom tú klimatizáciu. A vyskúšame to, či to bude smrdieť. A môžem vám dať potom neskôr vedieť za nejakých pár minút, dajme tomu, pre vás. Pre mňa to bude trochu dlhší čas. Teda toto by bolo také hruba čistenie. Idem to dať všetko dokopy. Okrem iného som sa dneska troška zabavil aj s týmto krytom. Pretože keď ho chcem dať na túto nápravnicu, tak je tu potrebné urobiť pár malých úprav. Som to zatiaľ urobil len na hrubo pajkovačkou. Teda pomaličky odpajkovával kusy. Alebo obhoroval, aby to tam sadlo. Čo je horšie, tak kvôli tomuto, dajme tomu hliníkovému nosníku, bude potrebné dať dole túto časť, ale poza toto vybranie, a v podstate toto bude sedieť na ňom, a tuto na konci bude treba nejaký takýto kúsok tam ďalej odrezať. Uvidíme, ako to tam bude držať, či to náhodou nejako nezniží pevnosť. Každopádne tento kúsok, ak tam dáme dole, tak v podstate tento celý kryt je dostatočne pevný a uvidíme, či to udrží. Tieto veci nám zvyšujú tú pevnosť toho celku, teda myslím, že trošku s tým pohrám a bude to v pohode. Taký malý upgrade
je, že tento kryt bol práve pre po facelifty. Neviem, či to bol úplne na všetkých, ale na ruských stránkach nejakých, na nejakých ruských odkazoch, proste keď som dal rear axle, tak mi vyhodilo viacej týchto náprav, nie práve týchto, ale tých železných s týmto krytom, ktorý som vám pred chvíľkou ukazoval, a tam práve tieto časti boli. No neviem, či to bol nejaký vývozný artikel, alebo bol len pre určité trhy. Teda ak viete o tom viac, dajte mi o tom vedieť. Na slovenských autách, faceliftových, Superbox som to nevidel. Teda ak máte nejaké informácie, pokojne ich napíšte do komentáru, pretože ma to zaujíma. Okrem týchto vecí som si tam menil aj olejový filter. Ten mimochodom krásne vonia stále. Nie olejový, ale palivový filter. Aj som mu pozeral tie časti, tu smrdí tou naftou. Aj som mu pozeral, či tam náhodou nie je nejaký bordel alebo niečo, ale vyzerá byť v pohode, nič sa neligoce. Teda môže byť naozaj spokojný. A už to im dať len celé dokopy. A uvidíte nejaké tie jazdné dojmy, teda uvidíme. A few moments later. Takže prvýkrát si zapnem len fukáre, aký bordel stále pôjde. Minimálny, ale nechám to troška, nek sa to vymení. Je to inak príjemná vôňa naozaj, ja si myslím, že ten prostriedok ma si prehlúši vlastne ten zápach tej klimatizácie, lebo taká vôňa ihličia by som to nazval, že to je, alebo niečo také, teda ja to nechám zapnuté, nechám to, nech to fúka, nech to čo najviac fúka. Pomaličky sa nám rastie teplota, máme 17 stupňov, máme koniec októbra, máme mimochodom koniec októbra, teda veľmi príjemné. Ja to nechám zapnuté, nech to tu celkom prebehne a potom zapneme klimatizáciu, potom ju vypneme a uvidíme, ako to bude pôsobiť. 5 minutes later. Zapol som si klimatizáciu, skúsim ju dať úplne naplno. Dobre, ten vzduch je doslova ľadový. Vypínam ju a pôsobí to v pohode. Pôsobí to úplne v pohode, ale je to naozaj čerstvo po aplikácii, teda vždy to bude krásne voniať. Uvidíme odstupom nejakého času, či bude problém práve tam, alebo bude problém niekde inde. Teda uvidíme, zistíme. Ja si idem vykefovať koberce, hlavne ich povysávať a potom pokračujeme ďalej. Teda toto by bolo práve video o tom a pomaličky sa budem pripravovať práve na tú zadnú nápravu. Teda veľmi sa na ňu teším, ako viete. Sa uvidíme pri nasledujúcich videách. Teda, ak sa vám toto video páčilo, niekomu vám pomohlo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na sociálnych sieťach. Samozrejme, like, komentár, či ste si čistili klimatizáciu rovnakým spôsobom, ako dlho vám to vydržalo, či to nebolo naozaj len nejako deň, dva po aplikácii a potom tie baktérie, ktoré sú vlastne v tom výparníku a v týchto veciach už vlastne konajú svoje a je tam cítiť opäť smrad. Teda rovnako tak tu vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili, ja vám pekne ďakujem a rovnako tak sa členom kanála môžete stať aj vy a čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Mám tam aj IBAN, ak by ste ma chceli podporiť troška viacej a osobne, teda ďakujem, pozrite všetky videá, ktoré sa vám tu zobrazia a my sa vidíme na budúce. Majte sa!